Festivalové filmy preniesli divákov prostredníctvom filmového plátna do divokej prírody, ale aj priamo do centra nelegálneho obchodu. Najskôr mali túto možnosť žiaci prievidzkých základných a stredných škôl, neskôr dospelý divák. Snažíme sa vlastne cez filmy a prievodný program v podobe diskusí, snažíme sa tých ľudí inšpirovať k zmene ich životného štýlu, snažíme sa ich inšpirovať k tomu, aby sa k životnému prostrediu správali citlivejšie. Doobedný junior festival ponúkol okrem polhodinovej projekcie krátkych filmov i diskusiu na tému doba plastová, bude v oceánoch čoskoro viac plastov ako rýb. To je téma ničenia pralesa a palmového oleja, je veľmi aktuálna, pretože palmový olej je vlastne, sa nachádza aj v jedle, ktoré každodenne konzumujeme. A hovoríme takisto o chránených živočíchoch a o tom, ako môžu deti prispieť k ochrane prírody. S deťmi sa rozprával Tomáš Šmátrala z organizácie Prales deťom, ktorá na Sumatre a v Indonézii vykupuje dažďové pralesy, aby zostali zachované pre mladé generácie. Beseda doplnená o autentické zábery zvierat, ktorým v dôsledku negatívnych zásahov človeka hrozí vyhynutie, mladých zaujala. Ja by som sa tam chcela ísť niekedy pozrieť. A budeš teraz sa lepšie správať k tomu prostrediu? Napríklad tým, že nebudem zbytočne míňať vodu, nebudem používať veľa papieru a tak. Táto beseda mi dala možnosť vedieť, ako zmeniť svet. Sama by si chcela zmeniť svet? Áno, chcela by som, ale neviem, ako to urobiť, ale vďaka tejto besede už viem. Vidíme budúcnosť tej novej generácii, snažíme sa ich naučiť tomu rešpektu ku všetkému živému, a či sú to, ja neviem, divoké zvieratá, témy ako plasty v oceánoch a tak ďalej. Snažíme sa ich vychovať, aby si tu zem vážili, dáva nám kyslík, dáva nám potravu a že je na čase začať dávať niečo naspäť. Takže sa im snažíme ukázať nejaké metódy, nejaké spôsoby, ako by aj oni, aj keď sú maličky ešte, tak napríklad tým, že budú sledovať palmový olej v tých výrobkoch a nekupovať ich, tak ako aj oni sa môžu reálne zapojiť do ochrany pralesov. Večerná projekcia Ekotop filmu bola určená širokej verejnosti. Poskytla divákom pohľad nielen na problémy, ktoré sužujú naše životné prostredie, ale aj ich riešenia a úspešné príbehy záchrany. V ponuke bol napríklad norský dokument Po záruke o partii, ktorá prešla celé Norsko na bicykli a žila výlučne z potravín určených na vyhodenie. Za pozretie stál i krátky film Slamky o aktuálnej téme plastov v oceánoch. Naň nadviazala diskusia o slovensko-sumatranskom projekte Blue Life, ktorého cieľom je čistenie ostrovov a podmorského sveta od plastového a iného odpadu.